Klima Olympia Splendid Dolce Klima Air Pro 13A plus Wi-Fi. Je to celkom šikovná mobilná klimatizácia. Vybral som si ju hlavne preto, lebo je tichá. Ako máte možnosť počuť, aj keď som ju porovnával s inými modelmi, čo som počul v predajne, tak táto je najtichšia. Ale hlavne nie je tu počuť taký to vrčanie toho kompresora. Takže je to taký viac menej príjemný, hej, ako sa hovorí, biely šum. Takže je teraz momentálne na maximum otáčky, takže asi taký je to zvuk. No. Nemeral som to, nemá to zmysel, lebo nemám ten prístroj, nemá zmysel to merať mobilom, lebo tam to aj tak neukazuje presne, ale som teraz na nejaké 2 metre vzdialenosti od tejto klímy a je to úplne v pohode. Dá sa pozerať aj telka. Takže úplne podľa mňa, za mňa dávam palec hore. No, spokojný som veľmi. Takže a chladí perfektne. Zvláda vlastne jednu miestnosť a vlastne do druhej miestnosti nebudem ukazovať. Sú otvorené dvere a utiahne to v podstate obe miestnosti. Teraz to mám len takto na skúšku, samozrejme vyvedené vedľa, hej, takže mal som to síce, dvere som mal ako keby zatesnené plachtou, hej, je to len na skúšku, nemám ešte pripravený vývod na okno, ale za mňa super. Mám pripojenie na Wi-Fi, neboli žiadne problémy, teraz s pripojením dá sa pekne ovládať všetko z Wi-Fi, aj mimo domova, nie len v dosahu siete, takže podľa mňa super. Je to viac menej, ten chladiaci výkon je 13 000 BTU, čo viac menej na trhu sú tie 12 000, 14 000, ale vybral som si vlastne aj túto značku aj kvôli tomu, že je to taký kompromis medzi 12 a 14, lebo údajne vraj, keď si človek vyberá klímu, mala by ten výkon byť prispôsobený miestnosti, lebo zbytočne je akože chladiť jednu malú miestnosť veľmi výkonnou klímou, lebo energeticky sa to vraj nevypláca. Hej. Takže je k tomu samozrejme diaľkové ovládanie, plnohodnotné, je tam úplne všetko. Dá sa tam vlastne, z panelu sa dajú ovládať nejaké veci. V podstate vypínať, zapínať LED na displeji, potom otáčky ventilátora, časovač, potom pridávanie, uberanie teploty, no a režim samozrejme, je ich tam niekoľko, to nebudem vysvetľovať. Tu je navyše na ovládači, je tu ovládanie tohto prvku, kedy predvediem, kedy sa vlastne táto lamela hýbe smerom nadol, kedy ten chlad distribuje po miestnosti oveľa lepšie. No a asi toľko. No. Je tu ešte taká funkcia, že ako náhle odídeš z miestnosti s mobilom, tak klíma sa podľa toho zariadi a vypne sa, prípadne sa zapne, ale nemám to vyskúšané, samozrejme. Ešte mám tu v podstate niekoľko hodín, takže je to také prvé testovanie. Čiže vidno, že nemám pripravený ten vývod ešte, takže zatiaľ mám taký pocit, že bude slúžiť veľmi dobre a najviac páči sa mi, že nie je hlučná. To je taký ten najväčší benefit, kvôli ktorej som si túto klímu vybral. A konec koncov vlastne je to aj nejaký víťaz testov od roku 2003-2004. Na niektorých weboch sa hovorí, že je to Rolls-Royce medzi mobilnými klimatizáciami. Takže asi toľko.
Tak sa učím, majte sa pekne.